ľudia proti ľudom? Ľudia proti vláde. No, a to je ako, že zle robí vláda ľudom, že? Áno. No, to je, máte správne, pravdu, to vám uznávam. Toto už mali dávno ľudia podporovať a demonstrovať, lebo aj mne, mestský, 28 rokov som mal mestský policajt, ja som sa ma utrel po hlave a som to zažaluval, policajti odmietli zažalovať a šeli, čo se mnou robili, šálili ma a šeli to a nakoniec ma zbavili práv. No? Ja hovorím, že pôjdu do pekla aj vláda. Ja vedím Pána Boha, dokonca ja som videl aj prízraky, keď mám one. Som videl aj one bílu ruku, ma uzdravila. Toto všetko ma bolelo a ma uzdravila. To je svatá pravda, ja vedím Pána Boha. Niekedy donesem aj kvetinu, aj na spovedí, to hovoril aj farárovi, ja sa nestiam robí, bol aký populárny. Ale ma uzdravila, tak som videl bílu ruku. A toto všetko ma porad prestalo boleť, toto všetko ma bolelo, no. A teraz som dostal slabú cukrovku, som dostal pichánci inzulín, 8 jednotek, 4 jednotky a takto a ešte mi nedajú pokoj. Ani psychiatri mi nedajú pokoj. Šála, hovoril som to psychiatrické, aj doktorov, nič to nezajíma. Či ma prepadli dvaja mestskí policajti, dvaja. Zasa, čo som nechcel podpísať papír, mal takto po hlave. No, ale potom druhý mi dával pesty do hlavy. No, a ja hovorím, že do pekla pôjdu. Ja vedím Pána Boha, aby do pekla pôjdu. Podpíšem sa, môžem? Ale čo, to bude leteť. To bude leteť. To bude leteť, čo? Nemali by ste podpísať, keď ste A keby som potreboval pomoc, od volákov není voláka pomoc. Aj televíziu som napísal a nedošla. No veď práve. A není voláka pomoc, čo som textom potreboval. To treba, aby Slováci, Slovenky, Áno, tak. poďte podpísať odpor voči súčasnej vláde a voči všetkým ponovembrovým vládám. 23 rokov rozkradania našej krajiny stačilo. Už toho bolo dosť. Rozkrádajú. Hrajú sa tu na lavicu, na pravicu, hrajú nám tu len divadlo na nás, na občanov. Dobre, no idem. Dovidenia. Ja len no do pekla Poďte pôjdu. podpísať odpor voči vláde. Dovidenia. Do pekla pôjdu, to určite pôjdu do pekla. Dovidenia. Dovidenia.